Vonku vládlo skôr jarné ako zimné počasie, no učebňa chémie na základnej škole Bernolákova v Holíči sa premenila na zázračnú krajinu z rozprávky Snehová kráľovná od Hansa Christiana Andersena. V hlavnej úlohe sa predstavili žiaci navštevujúci chemický krúžok. V úlohe divákov a aj šikovných pomocníkov zase predškoláci. Snažili sme sa touto formou rozprávky, teda divadelno-chemickou, nejakým spôsobom prilákať žiakov do rozprávky, ale takisto im ukázať aj čaro chémie. Budeme sa vlastne snažiť, aby sa deti do tohto programu zapojili a dúfame, že si z toho odnesú taký dobrý pocit ako my. Chceli by sme poďakovať pani učiteľke Štrbovej, že vlastne pripravila tento program pre deti a mohli sme sa aj my zapojiť, aj keď sme teda mladší žiaci tejto školy. Aby sa detičky cítili ako skutoční chemici, museli si najprv obliecť ochranné plášte a rozprávka mohla začať. Keď chlapca Kaja uniesla Snehová kráľovná, Gerda sa ho pokúsila zachrániť. Chlapečka budeme hľadať. A ten chlapec sa ako volá? Kaj. A my ho musíme pohľadať. Takže teraz idete urobiť prvú úlohu. Ak nesplníte tie úlohy, tak chlapca my nájdeme. So zdorávaním prekážok jej pomáhali čarovné vločky spolu s deťmi, ktoré si spoločne pripravili rôzne zaujímavé chemické pokusy, nad ktorými by sa čudoval aj samotný Andersen. V tejto rozprávke sme sa snažili použiť také pokusy, ktoré sú efektné, sú veľmi krásne, s tým, že všetky látky, ktoré tu používame, sú látky, ktoré sa dajú bežne dostupne dostať v obchodoch, po prípade to aj rodičia doma majú. Takže detičky, ak sa im to zapáči, môžu si tie pokusy doma tiež spraviť. Detičkám išlo robenie pokusov veľmi dobre a aktívne sa zapájali do priebehu rozprávky. A hlavne mali z toho ďalší úžasný a zábavný zážitok. A to bol aj cieľ pani učiteľky a samotných žiakov. Vždy očakávame na jednej strane to, že vlastne žiaci sa naučia komunikovať a predávať vedomosti tým mladším žiakom, po prípade teda ďalšie tie ich zručnosti, či sú to zručnosti v tom, že naučia sa prezentovať svoje vedomosti, čo niekedy nám teda veľmi chýba. No a u tých maličkých detí čakáme na ten efekt, ktorému ja hovorím, že to je wow efekt. A to bude vlastne naša odmena. Deti nakoniec pomohli Gerde zachrániť Kaja spod vlády Snehovej kráľovnej a jej chladné srdce roztopili malé srdiečka z plastelíny, ktoré si pre ňu malí chemici sami vyrobili. Dokonca si detičky postavili aj snehuliakov. Síce nie z toho pravého snehu, ale to im vôbec nevadilo. Na záver im aj žiaci s pani učiteľkou ukázali ešte zo pár efektných chemických ukážok. Dávajú jednu zvláštnu kvapalinu, ktorej sa nesmieme nikdy chytiť rukami, lebo by nám prsty omrzli. Nesmie to chytať. Ďalej tam dávajú slíz, ktorý poznáte z rozprávky o kom? O Grin? Grinchovi. Takže Grinch nám dal túto kvapalinu, bol taký drahý, zlatý. Teraz tam dávame prášok od Ježi Baby. A teraz úloha je zamiešať. A máme zase akú farbu? Modrá. Toto, čo sa nám podarilo, je tá pasta pre toho slona. Takže Gerda, do tretice, myslím si, že už nám je tu veľmi teplo. Pani učiteľka nám dodávala taký pocit, že pomáha nám veľmi, takže je to fajn, baví nás to. A čo vás najviac baví na tej chémii? Je to teória alebo skorej tie pokusy? Asi skorej tie pokusy. Deťom sa chemicko-divadelné predstavenie páčilo a preto sme sa opýtali pani učiteľky, či bude v takýchto podobných aktivitách pokračovať.
Už tu boli otázky, dotazy, že či aj na budúci rok niečo spravíme, takže môžeme slúbiť, že aj na budúci rok niečo urobíme, niečo zinscenujeme, takže určite to bude zase iná rozprávka. Už sme spravili asi 3, takže veríme, že žiakov niečo napadne a to spravíme teda pre ostatné detičky.